A ako ste správne uviedli, každý Slovák, ktorý žije na Slovensku, ja žijem už 20 rokov mimo územia Slovenska, tak sa ho to bytostne dotklo. A bytostne to prežil. Len z tých výpovedí, čo som mal od svojich blízkych, známych, no tak mi je zle. Pretože toto je nastolenie teroru. A ja by som sa potom ešte k tomu veľmi rád vyjadril. Vlastne... No nie, treba povedať presne to, čo je. Ľudia stáli v zime, v daždi 4-5 hodín na to, aby sa niekto pohrabal v nose, dali im nejaký kus papiera, ktorý je proste zdrabcanc, nič, aby mohol v pondelok ísť na Panské. O tom to bolo celé. No, máte pravdu, ale bolo to ešte aj o niečom inom. Bolo to v podstate psychologické testovanie slovenského obyvateľstva. A základom bolo zistiť, nakoľko je ochotné počúvať príkazy nemenovaného pána. Nezmyselné príkazy. Ktoré boli, áno, ktoré sa menia každých 5 minút. Akože tá frekvencia tých zmien je taká veľká, že priznám sa vám, že nedokážem sledovať, že čo vlastne na dnešný deň a v túto hodinu na Slovensku platí. No, chcem sa k tomu asi takto vyjadriť. Poprvé, testovanie prostredníctvom PCR testov alebo antigenových testov je nebezpečné aj z toho dôvodu, že môže poškodiť nosohltan, ktorý je veľmi jednoduchou a jemnou membránou medzi vlastne tou nosohltanovou dutinou a vlastne mozgom. Okrem toho, že je to psychologické podrobovanie si človeka. Slovenská komora lekárov jasne sa vyjadrila k tejto záležitosti, plus mnoho iných odborníkov v oblasti zdravotníctva, že je to nezmysel, že tie antigenové testy sú nepresné, že to nemá nejakú výpovednú hodnotu. Jedno s druhým. To znamená, išlo čisto o politickú akciu. Göring povedal veľmi silné slovo, keď sa ho na Norimberskom súde pýtali, ako sa vám podarilo zmanipulovať celý nemecký národ. A on povedal veľmi jednoducho. To funguje v akomkoľvek politickom systéme. Či v komunizme, či v kapitalizme, či v demokratickej spoločnosti. Stačí, keď dostatočne silne vystrašíte ľudí, máte ich pod kontrolou a urobia to, čo chcete. Slovensko prešlo prvým raundom a vzdalo sa bez boja. To znamená, psychologický test neobstáli. A teraz poviem tak trošku natvrdo. Milujem slovenský národ. Je to moja vlast. Hoci žijem už 20 rokov mimo územia Slovenska, vďaka Bohu po slovensky hovorím. A teraz je jedna podstatná vec. Milovaní Slováci, každý váš ústupok voči nezmyselným príkazom zo strany Matoviča, Krajčího, Naďa, Ústavu verejného zdravia a kohokoľvek iného, kto sa vyhlasuje za oprávneného vami manipulovať a naháňať vás do nezmyselných akcií. Akýkoľvek ústupok z vašej strany je priamym súhlasom s nastolením totality na Slovensku. Pretože prvý krok je testovanie. Bolo to prehraté už vtedy, keď ľudia si nechali nasadiť náhúbky, hoci sú zdraviu škodlivé, ako hovorí aj ministerstvo zdravotníctva v Česku, nechránia zdravých ľudí. Nechránia. A sú účinné približne tak, ako okenné mreže proti muchám, alebo rybárska sieť proti komárom. Približne tak sú účinné. Inak treba pripomenúť, keď sa bavíme o Českej republike, že Mestský súd v Prahe zrušil nariadenie o nosení rúšok. Môžete si to nájsť potom u nás na stránke, to je ten článok, v budovách aj vonku teda. Hej. A Pražský súd reagoval na námietky ohľadne nedostatočného odôvodnenia zavedeného opatrenia o nosení rúšok vo vnútri teda budov a v zastavených častiach obcí. Takže zrušil opatrenia ministerstva zdravotníctva v Českej republike teda. Som zvedavý, kedy to príde ku nám. Kedy sa nájde prvý odvážny sudca, ktorý bude dodržovať zákon a medzinárodné dohody, ktorými sme viazaní my všetci. Viete, týmto prostredníctvom aj tejto relácie by som chcel vzdať skutočne česť a úctu všetkému zdravotnému personálu, ktorý nebal sa hovoriť, to znamená lekári, či to už bol
pán Bukovský, Lipták, alebo Fischer, alebo lekári zo Slovenskej komory lekárov a mnohí iní, ktorých ja nepoznám, no ktorí hovorili veľmi jasné slova na adresu pandémie, všetkých tých opatrení štátnych. Chcem zdať úctu všetkým tým právnikom, či to bol Harabin, či pani Krajníková, či iných, ktorých ani nepoznám, ktorí sú ochotní bojovať za práva ľudí. Len je tu jeden problém, a to veľký, že som presvedčený o tom, že títo ľudia sa musia zjednotiť, tak ako to robili v Nemecku a vytvorili ACU, mimoparlamentný vyšetrovací výbor pre koronavírus. A ich cieľom je usvedčiť štátne orgány z neprimeraných štátnych opatrení. Prečo? Pretože kvôli štátnym opatreniam v Nemecku zomrelo od 5 do 125 tisíc ľudí. Inými slovami, koronavírus, alebo tak, ľudí, ktorí zomreli s koronavírom, je ich isté množstvo. Na koronavírus to je pre mňa otázka a to by mali odpovedať odborníci. No to, čo zabili štátne opatrenia v Nemecku, to je genocída vlastného národa. Doktor Schiffman z Nemecka povedal jednu podstatnú vec. V našej vláde sedia fašisti, ktorí sledujú vaše deti. A už príkazy k noseniu rúšok zabili už 2 deti u nás v Nemecku. Sú na to dôkazy. Dokedy chceme ešte čakať? Už nie je za sekundu 12, už je po 12. Na čo čakať? Tu je už potrebné bojovať za vlastný národ, za našu budúcnosť. A teraz Slovensko je v štádiu zavádzania totality. A každý ústupok zo strany slovenského národa je skutočne schvaľovaním totality. Áno. Keď som si to analyzoval, čo sa deje, celú túto pandemickú históriu, zistil som jednu podstatnú vec. Existujú dva COVID-19. Prvý COVID-19 je politicko-mediálny, ktorý má svoje charakteristiky. Vysoká nákazlivosť a vysoká úmrtnosť. A potom je ten reálny koronavírus, s ktorým sa stretávajú aj zdravotný personál v nemocnicách, s ktorým sa stretávame my. A imunitný systém si s ním poradí. Prirodzene sú ľudia, ktorí majú ťažší priebeh nemoci. Lenže keď Svetová organizácia ochrany zdravia vydala dokument, ktorý svedčí o tom, že vlastne úmrtnosť na koronavírus je od 0 do 1,3 či 6 % a na Slovensku dokonca 0,2 %, zrazu zisťujeme, že úmrtnosť na koronavírus na Slovensku je 10-krát nižšia ako na chrípku, sezónnu chrípku. A to má dosť veľkú výpovednú hodnotu. To znamená, tu ide o čisto politickú akciu. A celý tento humbug, cirkus, násilný cirkus na slovenskom obyvateľstve a jednoducho v podaní politických predstaviteľov nie len, že je protikresťanský, on je protiľudský a je zločinom proti ľudskosti a spadá pod norimberské princípy. To znamená, kedykoľvek sa môže otvoriť súd na základe norimberských princípov o zločinoch proti ľudskosti, o pokusoch na ľuďoch, medicínskych pokusoch, lebo antigenové testovanie to boli len medicínske pokusy. Vysvetlite mi jednu vec. Prečo ja nemám právo odmietnúť PCR test, antigenový test a prečo ja nemám právo si dať urobiť krvný test? Nie. Tieto antigenové testy boli dobrovoľné, len ak ste tam dobrovoľne neišli, tak vám dobrovoľne zakázali existovať. No, každý má svoj pohľad na dobrovoľné zmýšľanie a dobrovoľné konanie. No ako aj v koncentrákoch to tak nejak nazývali, že sú tam dobrovoľne a dobrovoľne robili na nich pokusy a dobrovoľne umierali v tisícoch. Dobrovoľne si kopali hroby, potom im dali pár gramov olova do hlavy, keď už teda nechceli šetriť, takzvané, s prepáčením za výrazy. A ja sa pýtam, to chceme na Slovensku dôjsť až k takým veciam, že slovenský národ dovolí, aby došlo k vytváraniu takýchto detenčných táborov? Veď už dneska Matovič hovorí, že pokiaľ sa nedá 60% slovenského obyvateľstva vakcinovať, tak vakcinácia bude neúčinná. Ale uvedomujeme si, o aký druh vakcíny ide? Ide o RNA vakcínu. A podľa vyjadrení lekárskych odborníkov ide o vakcínu, ktorá je schopná zmeniť ľudský genóm.
To znamená z človeka urobiť geneticky modifikovanú bytosť, ktorá bude mať nenávratné alebo nevratné jednoducho následky na život človeka. A spôsobujú mu neopísateľné škody. Nikdy nebola aplikovaná na človeka. Teraz ju chcú aplikovať. Okrem toho, sú tam embryá potratených detí. A nie hociako potratených. Tie potraty museli byť do 3. mesiaca. Väčšinou takéto potraty sú platené. Tak kde chceme ísť?